Takže dámy a páni, po dlhšom čase vydávam video na tento kanál a aby som za prvé povedal, tak herné videá budú už na druhom kanáli, dole v popisku máš napísaný ten kanál. Poprosím subscribe, koľko vás tu je, toľko potrebujem aj tam mať. Na tomto YouTube kanáli budem riešiť nejaké spravodajstva a prvý máme ako vidíš podľa názvu, odvážny alebo hlúpy študent. Nechcem ho nazývať hlúpym, ale riešim tu práve tú tému, ktorá teraz oblieha Slovensko, alebo obliehala. A je to o tom, kedy študent elitného bratislavského gymnázia, 19-ročný, nepodal pri odovzdávaní cien, nepodal ruku prezidentovi Petrovi Pellegrinimu. Z mojej strany je to hulácky spôsob, je to nevýchova, neúcta k hlave štátu, k najvyššiemu možnému činiteľovi na Slovensku. Ak nepočítame vládu a vládnych predstaviteľov, tak je to najväčšia potupa toho, že vraj elitného gymnázia, kedy môžeme počítať s tým, že ako sami viete podľa informácií z médií, Šimón mal oblek a na saku mal znak slučku, taký mašličku vo farbách ukrajinskej zástavy. To, čo sa deje a čo nám médiá poskytujú o Ukrajine, si povieme v nejakom inom videu. Aj tam budete mať môj názor na Ukrajincov a aj zvyšovanie daní, na zvyšovanie mzdy, alebo znižovanie mzdy a zvyšovanie daní, alebo zvyšovanie cen potravín. O tom všetkom sa budeme na tomto kanáli venovať. Jedine, čo som chcel povedať týmto videom je to, že jednoducho je to neúcta. A žiadam od predstaviteľov elitného gymnázia, aby za túto väčšiu aféru vyvodili aj dôsledky. A milí rodičia, aj vám chcem povedať, vychovávajte svoje deti tak, aby ak sa raz dostanú do prezidentského palácu, buď už ako hlava štátu, alebo ako študent, ktorý preberá od ministerstva školstva alebo od iného ministerstva nejaké vyznamenanie, alebo je tam akýkoľvek prezident, bez hanby, podľa ruku aj hlave štátu. Môžeme si to rozviesť tým, že počas oslav SNP, Slovenského národného povstania, boli na tomto podujatí aj bývalé hlavy štátu, ako napríklad Gašparovič, Šuster, alebo pri iných príležitostiach samostatne Kiska. Jasné, že pani Čaputová zmizla, ako náhle sa skončil jej proces, ten prezidentský. Ale ak ostatné bývalé hlavy štátu súhlasia s tým, čo sa teraz na Slovensku deje, alebo aspoň majú tu ten chochmes, čím sa my Slováci veľmi vyjadrujeme, že máme chochmes, tak toto by sa u 19-ročného študenta ešte k tomu nemalo diať. Toto není prístupné. Hlava štátu je zvolená nie poslancami, nami. Neútočím teraz na to, že ako niektoré médiá útočia na to, či to boli sfalšované alebo nesfalšované voľby. Jednoducho sme si zvolili tú hlavu štátu, ktorú sme chceli. A jednoducho tu nejde o väčšinu, menšinu. Jednoducho väčšina bola pri Petrovi Pellegrinim, ktorý vyhral voľby. Ale toto sa v žiadnom prípade stavať nemá. Toto bude na dneska všetko. Vidíte, že to je krátke 5-minútové video, ale bude to aj stačiť. Takže vám prajem príjemný zvyšok dňa
a uvidíme sa u ďalšej horúcej témy. Takže sa majte.